Zdravím všetkých. Vítajte pri novej epizóde na mojom kanáli Chov motýlov. Dneska tu mám video s jedným veľmi špeciálnym druhom. A je to druh, ktorý patrí do čelade okánovitých. A je to klenot Európy. A patrí do najväčších nočných motýlov nielen Slovenska, ale aj celej Európy. A je to okán hruškový, alebo latinsky Saturnia piri. Tento druh sa vo voľnej prírode vyskytuje napríklad v záhradách, ovocných sadoch, ale aj v predmestiach, parkoch a lesoch. Medzi jeho obľúbené živné rastliny patrí napríklad jabloň, marhula, čerešna, ale takisto aj maliny a samozrejme aj hruška. A v lesoch veľmi rád obľúbuje hrab. Keďže tento motýl sa vyskytuje u nás, tak je možné ho chovať priamo vonku na živných rastlinách alebo aj vnútri. Vajíčka okána hruškového je veľmi ľahké inkubovať pri izbovej teplote, napríklad v takýchto malých plastových nádobkách alebo v Petriho miskách. Nevyžadujú žiadnu dodatočnú vlhkosť. Vajíčka sa liahnú za približne 2 a niekedy až 3 týždne. Následne sa vo z vajíčok liahnú malé húseničky. Prvé jedlo malej húseničky je škrupina vajíčka. Následne sa húseničky premiestnia na listy a začnú konzumovať do približne 24 hodín. Ak nemáte možnosť chovať húsenici priamo vonku na živých rastlinách, tak toto je najlepší setup, ktorý je možné použiť na odchov húseníc. Spočíva v tom, že odrezky živej rastliny, čo je v našom prípade čerešná vtáčia alebo Prunus avium, sú umiestnené do sklenej fľaše spolu s vodou. Pomocou servítky hrdlo fľaše zabezpečíme, aby sa minimalizovalo riziko pádu húseníc do vody. A takto vlastne chováme húsenice od prvého instáru až do posledného. S tým, že sa vlastne pravidelne iba mení čerstvá potrava a takisto sa vlastne aj vyčistí sietka, aby sa udržala dobrá hygiena. A čím húsenice rastú, tak tým viacej konzumujú a tým viacej miesta potrebujú. A keďže okán hruškový nemá spoločenské húsenice, čo znamená, že niektoré druhy konzumujú vo veľkých skupinách ako na jednom liste. Ale húsenice okána hruškového sa rozprchnú po rastline a konzumujú jednotlivo. Potrebujú aj viacej jednotlivého miesta. Takže čím staršie sú, tým viacej odrezkov potrebujeme a tým väčšiu sietku potrebujeme. Takúto sietku je možné si zakúpiť alebo aj sám ušiť z nejakej starej záclony alebo napríklad zo sietky proti hmyzu. Takisto je namiesto takéto sietky možné použiť takúto setovanú ubikáciu, v ktorej je možné aj odchovávať motýlov a takisto ich tam aj páriť. Keďže väčšina tých nočných motýlov nepríjma potravu, tak im stačí malá ubikácia na párenie a na celý ich život, pretože žijú len pár dní a navíc týždňov, keďže ako teda hovorím, nepríjma potravu. A jediný zmysel života motýla je sa rozmnožiť, takže vlastne im stačí aj malá ubikácia. Húsenice sú v začiatku veľmi malinké a majú len pár milimetrov. Farbou sú oranžovo-čierne. Už o pár dní je vidieť rozdiel, keď sa húsenice dobre napapájú a sú o niečo väčšie, ako keď sa narodili. Toto je ďalšia fáza vo vývoji okána hruškového. Ako si môžeme všimnúť, tak listy nám trochu zvedli a húsenice už prešli do druhého instáru. Takže teraz je ďalším krokom dať opatrne dole sito, aby sme žiadnym spôsobom neublížili húseniciam a vymeniť potravu. Na výmenu potravy používame odrezky čerešnej vtáčej. S tým vlastne, že sa odrezky umiestnia do sklenej fľaše a každých pár dní sa potrava mení a mali stále potravu čerstvú. Znakom, že sa húsenicám nepáči potrava je, že si môžeme všimnúť, že začali húsenice pochodovať po site, čo znamená, že im nevyhovuje potrava a hľadajú nejaký lepší zdroj potravy. Keďže ich chováme teda v site už od prvého instáru, čo je teda najlepšie pri tomto chove, chcel som ešte ukázať jednu alternatívnu možnosť, ktorá je takáto. Ak náhodou niekto teda nemá možnosť mať takéto sito, tak sa dajú na internete objednať takéto sieťky, ktoré stoja pár eur a v nich je možné chovať húsenice, ktoré vyžadujú takisto veterinárne podmienky alebo viacej miesta. Takže namiesto sita je možné použiť takúto sitovanú ubikáciu. Rozdiel tam nejaký extrémny není a v obidvoch teda je možné ich úspešne odchovať. Ak teda nepoužívame, ako som spomínal, odchov priamo na živné rastliny. Poďme sa teraz spolu pozrieť na druhý instar.
Najväčší rozdiel je v druhom štádiu veľkostný. Farebne sa moc nelíšia od tých prvom instári. Najväčšia zmena vo farbe húseníc z tohto druhu nastáva až v tejto instári. Húsenice nám práve zvlekli od tretieho instáru. Na prvý pohľad je možné pozorovať obrovskú zmenu v ich farbe a veľkosti. V tejto fáze je dôležité, aj malé húsenice dostatok potravy a dostatok miesta. Ak budú mať málo potravy, húsenice adaptujú a prispôsobia svoju veľkosť množstvu potravy, a to znamená, že budú menšie a takisto aj imága tohto motýla budú menšie. Húsenice práve dovršili predposledné štádium vo svojom živote. Zase o niečo narástli a zmenili farbu. Môžeme si všimnúť, že tuberkuly húseníc majú teraz modrú alebo fialovú farbu, čo je variabilné u niektorých húseníc. Ďalšou zaujímavosťou je, že v tomto štádiu vás môžu húsenici poprhliť a zanechať nepríjemnú vyrážku, ktorá môže trvať aj pár hodín. Vylučujú aj jed, ktorý má zápach podobný žihlave. Takisto je v niektorých momentoch možné húsenice počuť vydávať zaujímavý zvuk, ktorý pravdepodobne slúži na odstrašovanie predátorov. Takisto sa im zasa o niečo zväčšil ich hlad a preto potrebujú zase viacej potravy a viacej miesta. Spôsob chovu zostáva stále rovnaký. Odchov krásneho druhu okana hruškového sa nám blíži ku koncu. Húsenice úspešne dovršili 5. a posledný instaр. Môžeme si všimnúť, že ich tuberkuly už nie sú fialové, ale prevažne iba modré. Takisto je stále možné počuť vrzgavý zvuk a cítiť nepríjemné povrhlenie pri dotyku. Húsenice v tomto instári konzumujú obrovské množstvo potravy a dorastajú do obrovských rozmerov. Potravu je im potrebné meniť až 2-krát denne, pretože ozaj konzumujú obrovské množstvo potravy. V tejto fázi sú už iba kúsok od kuklenia. Po dovršení finálnej veľkosti je možné húsenice pozorovať posledný krát defekovať vo forme takutého výkalu a následne prestanú konzumovať a začnú pochodovať po ubikácii alebo po síte a hľadať si miesto na kuklenie. Húsenice sa väčšinou kuklia na parútkach alebo na paličkách od reskov. Občas sa kuklia aj v rohu alebo na zemi ubikácie. Ďalší poznávací znak, že sa idú húsenice okana hruškového kukliť, je, že z zelenej farby ju zmenia na hnedú až žltú. Chov húseníc sa nám blíži k koncu, ale život motýla ešte len začína, pretože húsenice po dovršení maximálnej veľkosti posledný krát defekovali, prestali konzumovať, začali zliezať zo živnej rastliny a začali si tvoriť kokony. Takže ďalším krokom v našom chove je kokony prezimovať, keďže okan hruškový má na Slovensku iba jednu generáciu, takže motýle sa budú liahnuť až o rok a väčšinou sa liahnú v máji, ale pri teplejších rokoch to môže byť aj o pár týždňov skorej. Kokony okana hruškového umiestnime do citovanej ubikácie, na dno ktorej umiestnime trošku servítkou. A tým pádom začne teda perióda zimovania. A keďže sa tento druh vyskytuje, ako som už veľakrát spomínal, u nás v prírode, je možné sieťovú ubikáciu spolu s kokonami umiestniť na balkón alebo vlastne niekde von do prirodzeného prostredia. Ale je dôležité mať na zreteli pár faktorov. A to je napríklad prítomnosť hlodavcov, rôznych vtákov, takisto aj mravcov alebo mačiek, ktoré môžu zabiť alebo iným spôsobom znehodnotiť tieto kukly. A takisto je dôležité, aby kukly neboli na priamom slnku, pretože sa vlastne doslova upečú. A ďalším dôležitým faktorom je nikdy neotvárať kokony, pretože slúžia ako prirodzená ochrana a majú v nej ideálne podmienky a teda ich to chráni pred zimou a pred rôznymi inými faktormi. Takže nikdy kukuly neotvárať a chov bude o niečo úspešnejší. A teda ďalším krokom v chove bude párenie. Párenie okana hruškového je veľmi jednoduché a najlepšie sa robí, keď umiestnite sietku spolu s motýlmi von. A ak sa nachádza aj motýl v vašom okolí, je možné na samičku prilákať motýlov alebo teda samcov z voľnej prírody. A to len tým, že umiestnite teda klietku spolu s samičkou von
a neskôr v večerných hodinách od 9:30 až 11:00 a niekedy okolo polnoci začnú lietať samčikovia a následne iba samčeka pustí dovnútra a spára sa. A párenie okana hruškového trvá veľmi dlho a väčšinou je to od bodu párenia až do ďalšieho večera. A následne sa teda motýle odpoja, samička nakladie vajíčka a začína znova proces odchovu húseníc a inkubácie vajíčok. Takže zimovanie kukiel prebieha v takejto ubikácii. Kukly sú umiestnené na dne a po vyľahnutí sa ja osobne preferujem používať takéto klietky malej veľkosti a jedna klietka pripadá na jeden pár. Takže v takéto klietke mám jednu samičku a jedného samčeka. Samičku môžeme od samčeka rozlíšiť veľmi jednoducho. Základným rozdielom je, že samičky majú obrovské brúška plné vajíčok a môžu zniesť 300 až 400 vajíčok. Takisto majú dlhé a štíhle tykadlá. Samčikovia majú oveľa chudšie brúška a majú oveľa hrubšie a širšie pernaté tykadlá. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a odber. A to je teda k odchovu okana hruškového všetko. Dúfam, že vám toto video bude napomocné, ako budete chovať, alebo iba pre zaujímavosť a možno sa dozvedieť niečo nové o ich vzhľade alebo nejaké zaujímavosti o húsenicách, vajíčkach alebo kokonoch. A ďakujem vám za sledovanie a vidíme sa v ďalšom videu.